Toto všetko sa budeme učiť. To bude hlavná vec, ktorú v rámci budem učiť. Prosím vás. Čo to chceš rozstreliť? Bum bum. No. No bale. No. Sem? Kdyby chtěl voják se přidat k brancům, nebudeš proti tomu nic mít, že ne? Čekaj, doreším. Ty pojdeš na město dvojky Charlie, to bylo tu. Presně tak. Dobre, víš, co je tvoje věc? Trošku doleva. Budeš si muset užívat za dvojkou. A dobré, máš tam. No dobré, kdo mal tu otázku? Já, Uran. No. Když... Ne, to už bych se nesrovnal. No. Pýtej se. Když budou mít branci trénink, nebudeš mít nic proti tomu, když se přidá jeden voják, že ne? Tak to, bude mať proti tomu niečo, pretože voják sa má úplne učiť niečo iné ako branec. Branec sa učí základy hry a základné taktiky. Úplne tie najzákladnejšie taktiky. Bude teda aj pro vojáka? Pre vojákov bude vyučovať Fenom a SAUCZ. OK. Dobre, takže ja by som už začal. Len ešte to Moskito počujem. To je nejaký... Dobre sú skôr, boja. Nejaký Jari 1090 a hej, Lumaj. A ešte... Strse... Vypadá to, že asi letí pryč. No, pomáli, že to je zdorý. To nerešte. Dobre, takže... Ja by som mohol začať. Uber, povedz kedy. Dobre, všetci pozerajú na mňa, nikto nič nerobí, nikto nič nehovorí, iba počúvať. Ten dal tma sere. Dobre. Takže bando, zvanáč, ja vás vítam v Tarku. Vítam vás v hre Planete 2. Nachádzate sa v akadémii nášho outfitu, kde vás ako brancov budeme vyučovať tie základné, najzákladnejšie taktiky a možnosti, ako hrať túto hru. Čo vyžadujeme v outfite je určite spolupráca. Je to samozrejme vec, bez ktorej sa Planete 2 nedá samozrejme hrať. Nebudem vám klamať o tom, že sme najsilnejšou republikou, v podstate najsilnejším empirom, najsilnejšou ríšou. Základom tejto hry je to, že my ako spoločná ríša musíme držať pri sebe. Máme aj motto Strength in Unity, čili sila je v jednote, alebo sila jednoty. A to musíme dodržať. Máme najslabšie zbranie. Nemáme žiaden Raid of Fire. Nemáme ani magazíny, ktoré by sme mali mať. Prowler, ktorý má potočené dielo do ľavej strany, je useless. Mosquito, ktoré nie je ani najrýchlejším, ani najviac agilným lietadlom. Lenže my ako spoločná armáda, všetci dokopy dokážeme viac ako NC-čka alebo VAN. Takže, vyžadovať v tomto outfite od vás budeme Mumble, aktivitu približne teda každý deň, ak sa dá, po dvoch dňoch by ste mali dostať čelky, kto už teda všetci viete. Je tam potom rozhranie, ak má človek viac ako 15 rokov, čo sa ešte od vás bude vyžadovať, aby ste sa zapísali. Povedali presne, aký máte vek. Nikto nemôže klamať. Nechceme tu nič také ako klamstvo, ego alebo nejaké podobné veci. Takže, váš vek budeme potom vyžadovať. Je tam teda spravené, takže 2 dní, ak máte 15 plus, tak máte 2 dní plus 1 deň voľna, teda dokedy by ste sa mali napojiť do outfitu. A pre osoby staršie ako 18 rokov, to je 2 dní plus 2 dní. Pretože hej, musia si oddychnúť. Takže, rozhodne som bol rád, aby ste sa pokúkali okolo seba. Pokúkajte sa, čo je vedľa vás, čo to je za vojakov. To sú sestry, to sú vaši bratia. Je to proste zbroj, ktorú musíte brániť, s ktorou musíte chodiť. Musíte ju healovať, doplňovať ammo, všetko. Starajte sa to, ako keby to bol váš brat, ako vaša sestra. Spoločne spravíme viac ako ktorýkoľvek outfit v tomto Planetside. Nemyslím len dvojke, myslím aj v jednotke. Takže, základy, čo by sme si asi hovorili. Začneme asi tak pochodom. Pochod by mal vyzerať následovne. Nikto nevyštartuje hneď naraz. Budú si pozerať človeka, čo je pred ním. To znamená, ak dva ľudia, ktorých teraz poverím policana a kto je vzadu, protostar CZE, takže títo dvaja chlapci vyrazia so mnou, keď im poviem, a ľudia za nimi si ich budú kontrolovať, kedy oni vyrazia.
Čo znamená, že vyrazí policán a hneď ak vyrazí policán, vyrazí aj metal. Keď vyrazí metal, vyrazí ďalší za ním, čo je Zdeněk. Keď vyrazí Zdeněk, vyrazí Skytus. Zatiaľ ma chápete? Áno. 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 Dobre, chlapci. Takže urobíme si takú malú projížďku, pojeme klasicky, bez sprintu, iba dá sa povedať, že volk. Takže policán a proto. Vyrazte so mňou, budete držať, teda budete sa snažiť dodržať ten postoj, aký máte. Kto nebude stíhať, dá shift a postaví sa zase naspäť do tej rady, aké je. Takže policán, protostar, poďte za mnou na 3. Raz, dva, tri. Zdarec. Čau. Čau, kýp. Čau, počkaj, kýpe. Počkaj, kýpe. Prečo vlastne volkujeme? Prečo robíme takúto vec? Každý by si povedal, že to je k ničomu. Robíme to hlavne kvôli tomu, aby sme vedeli udržiavať jak postupnosť pri nejakom určitom konvoji, ak budeme mať tanky, tak aby sme sa nezrážali. Potom, čo patrí aj pre moskyta a pre nejaké letectvo. Musíme proste chodiť, trénovať, aby nám to šlo do hlavy. Takže, v našom outfite potom máme aj rôzne kodovanie. Máme kódy pre určitý typ využitia nejakej stratégie. To vás všetko naučia, ako potom, keď budete mať ranný vojak. Outfit musí mať disciplínu. Disciplínu dokážeme z vás vytrénovať niečo viac ako len nejakého hráča, čo hrá tímovo. Nejakého hráča, čo hrá proste len tak pre seba, pre zábavu. Takže ideme, chlapci. Bežte, choďte. Polícia to všetko bere sám. Choďte. Dobre, teraz vám dám pokyn, aby ste zastavili, čo znamená, že zastaví sa policán a ten protos, CZE. Ak sa zastavia, tým pádom musíte zastaviť aj vy ostatní. Je to jasné? Áno. Takže zastaviť stať. Levo bok. Dobre, chlapci. Takže ja by som vás chcel teda ešte raz privítať v outfite, dúfam, že tu čo najdlhšie vydržíte, že z vás budú dobrí hráči, bude z vás dobrá komunita Tarku. A verte tomu, že... A Tarvu. Čakaj. A verte tomu, že raz nás bude najväčší outfit na svojom budmene, pretože nie sme len Tark, sme aj Tarv, aj Tarix. Tark sú v podstate základná bojová sila celého outfitu. Tarv sú elitní vojaci, sú to v podstate veteráni, ktorí už vedia, čo majú presne robiť. Ako vojaci budete mať možnosť sa do tohto Tarvu dostať, ale neberte to ako nejakú elitu. Sú to tiež obyčajní ľudia, len proste vedia, čo robia. A Tarix je proste celý public, kde sú rusáci, poláci a tí pušujú proste všetko. Takže, poprosím ticho. Takže, chcel by som sa vás ešte spýtať, než začneme po riadnom tréningu. Chcem sa to mimo toho hniť aj na pondelok, ale keďže piatok odchádza, tak dáme si dnes nejaký tréning ľahký. Súhlasíte? Potrebujem vedieť, áno? Áno. Dobre. Ja mám všetko. Takže, z radu vystúpia tí, ktorí hrajú planete poprvýkrát, po prípade, ak ho hrajú 60 minút. Kto hral poprvýkrát, tak aj vpred. Ja to nehral poprvý. Ja hovorím, kto hral poprvýkrát, alebo 60 minút minus. Ticho, kto ste. Teraz to minul. Aj. Dobre. Takže nám asi dáma, jak sa voláte. Proton, Metal, Jagor Bilan. Dobre. Takže na vás si dám teda pozor. Vás budem teda viacej vyučovať. Môžete sa vrátiť naspäť. Dobre. Tak ja by som pomaly prešiel už aj k tej strelbe a hlavne výučbe základných mechanických toby. Ovládanie každý pozná, myška, vie, že shiftom šprintujete, kontrolou.
sa prikrčíte Ečkom používať teda interaktujete s objektami, čo je teda vstúpiť do tanku, vystúpiť z tanku a tak podobne, použiť terminál a podobné veci. Fko je teda defaultne hlavne sa prepoužite základnej ability. Ak niekto má, tak si proste použite. Má to priamo Heavy Assault, ktorý má štít, potom má Midic, čo je AOE heal a Sniper, ktorý má ten Invis, Max, ktorý má Charge, po prípade Anchor Mode a Fusion, Spaceom samozrejme skáčete, Miška strieľate. No, v tejto hre je 6 klas. Prvou je teda Infiltrátor. To nemusím nejak extra rozoberať, všetky tieto videá ohľadom týchto charakterov si nájdete na Steame. Je to v podstate skupina na Steame Tark, potržník PS2. Potom druhou klasou je Light Assault a tak ďalej a tak ďalej. Light Assault je asi tak najpoužívanejšou klasou v celom outfite. Ďalej tu je Medic a Inžinier. Tieto klasy sú najviac potrebné do nášho outfitu, pretože banda Maxov neprežije len tak, ak niečo rašne. Sami ste to mohli dnes vidieť na facilite The Octagon. Ďalej tu je Heavy Assault. Heavy Assault nie je priamo nejaký ničiteľ alebo nejaký badass soldier. Je to podporná jednotka, ktorá má podporovať ostatných. Má na to ten gulomet, preto to slúži. Samozrejme dá sa s tým aj zabíjať, ale slúži to výhradne ako podpora. Ďalej to slúži ešte aj ako ničiteľ tankov, samozrejme. No a Max? Max je proste borec, ktorý nabehne všade, možne všetko zničí a je anti všetko. To je úplne všetko na balánu. Takže chalani. Teraz by som sa rozutekal naspäť k budove, kde máme platún. A každý si zobrie charakter, za ktorý by približne hral. Takže môžete sa rozutekať, nemusíte už ísť v tej kolone. Používajte shift, každý si zoberie základnú klasu, ktorou by teda najviac asi chcel hrať. Ono to bude mať potom taký efekt, že my si vás rozdelíme, ak budete mať rangit vojak, tak Sev, Phenom a potom ešte dvoch ďalších vyšších dvojstvníkov, tak oni sa o vás postarujú, vysvetlia vám, čo na ten charakter je najlepší a podobné veci. Čo probať? Vidál. Řekne se jeho jméno a už se zbudí. Klasický Phenom. Ďalej aby som doplnil. Máme tu určitý typ hierarchie, čo znamená, ak vyšší dôstojník povie nejaký rozkaz, tak nižší dôstojník sa môže stekať, môže robiť čo chce. Ale proste musí ísť na ten waypoint, aký má. Musí proste splniť tú úlohu, ktorú dostal. To isté branec a vojak. Ak vyšší dôstojník urobí nejakú hlúposť, niečo mu nevíde, je možné ho degradovať, a to tým, ako ho viacej hráčov nahlasí. A potom väčšina z tých vyšších dôstojníkov sa rozhodne, či ho degradujú, alebo ho nechajú tak. Ja by som si teraz ešte vyskúšal, jak ste sa v rýchlosti naučili ísť do radu. Takže skúste sa zase postaviť tak, ako ste boli. Asi vás pozrieme, ak vám to pôjde. No bola, ja sa za chvíľku pripojím, jenom mne to logne. Dobre, Phenom. O, teraz natočne, vieš. Dobre. Takže to bude hlavná vec, čo vás budeme chcieť naučiť. Nástup. Nástup bude... Vyska bravo dopředu. No. To robíš v sadné radí, keďže si... Čtyřka bravo vedle trojky. Chceš bravo a bravo je vepředu. Bravo je vpredu. Jo, sorry. Jete podľa čísiel. Od 1 po 9, sa mi to, že to má čítam. Áno, po 9. To je bravo. A za nimi budú tiež od 1 po 9, sa mi zdalo, po 8 tam máte, iba 8 ľudí. Tak a každý s tým identickým číslom sa za ňo postaví. Máme jeden hýba. Jednička, nebo ten tam klečí na cestě, nevím jestli jako z AFK, nebo netuším. Je možná, necháme ho tak. No. Som tu, ale loguje to asi hodinu, to zase mi pojde. Jo, no, přesně.
Teďka tak. Battle Sergeant. No tak... Tato ne. No. Je to váš... je to váš seržant v vojsku. Tento nižší dôstojník ovláda jednu celú skladu a dáva im rozkazy. Potom je tu vyšší dôstojník. Je to vlastne generál, ktorý vedie celú armádu, celý platún a rozmýšľa strategicky o tej hre, kam a aký waypoint bude. Kde a aký waypoint bude. Ďalej tu máme maršala, ktorý by bol docela rád, aby ste tento Planet C2 hrali nie kvôli nemu, ale kvôli nám. Kvôli hráčom, kvôli spoluhráčom. No, bylo o tom všetko, o tej hierarchii. No a... Strieľať z vás tu vie asi každý. Nikto tu nestrieľal takým spôsobom, že... ťaňe koutík a... Goste, poprosím ťa ticho. Asi tak môžem predať penulosť. No, že nikto nefullal ti z vás, že? Chcem počuť nie. Nie. No. Dobre, tak ja by som si to vyskúšal rovno na tých NPCčkách. Takže poprosím, všetci zmačknite delete, čo je redeploy. Tieto nástupy budú vyžadované na každom tréningu. Úplne na všetkých tréningoch, takže chcem, aby ste sa to naučili. Nie je na tom nič ťažké. Ďalšia vec. Nástupy budú vyžadované aj na hociaký možný event. To znamená, ak sa povie ideme na Indar, tak všetci sa uskupíte pred Wargate, pred budovu pred Wargate. A... Čakáte, nie, to ešte dopoviem. Len teraz tu je ten moskyťák, čo to strieľa. To je Fenom. Fenom, presne, prosím ťa. No. Keď bude proste ten základný event, kde sa bude buď to obraňovať, alebo proste útočiť, tak nikto nezoberie žiadnu techniku, proste sa nastúpi. Čisto sa nastúpi, ak si nastupovali teraz. Potom sa prerozdelí technika podľa toho, kto čo má vycertifikované a začne sa ničiť. Zatiaľ chápeme? Chcem počuť áno. Áno. Dobre. Áno. Takže poprosím, aby ste sa postavili, ja si vás pozriem, koľko ti ste. Dobre, takže tu máme takto, teraz to je 8-8. Dobre, takže ja by som poprosil, koľko tu máme miest? Máme tu iba 3, čo? Nevadí, takže 8, čo znamená Bravo Squad sa postaví pred... Wolverine, poprosím ťa, nestrieľaj. Takže 8 z Bravo Squadu sa postavia k tejto strelnici a 8 z Charlie Squadu sa postavia k tejto strelnici. No balé. Áno. Promiň, že ti vyrušujú a mne to jaksi spadlo a... Míťa, počkaj. Ne, jako v pohode, jako to, když to nečekejte, ja sa nejak časom ešte pripojím. OK. Ne, ešte potrebujú nahodiť hru. Dobre, tak. No, nestrieľa, nikto nestrieľa. Nikto nestrieľa. Budete strieľať na môj povel. To bude tiež od vás vyžadované, ak sa povie nestrieľať, tak nestrieľať. Alpha Squad nebude strieľať, ten bude proste iba dozorca. Potrebujeme teraz vidieť, ako tí ľudia strieľajú.